Komplikácie vyriešené. Môžeme ísť ďalej. Povedz dačo? Nič, to je... Idem do Šmeca taký interkom. Môžeme upgradeovať kamery, baterky, SD karty a nakoniec motorka nejde. No nič, sme späť. Myslel som, že už nebudeme späť, ale sme, lebo Adrianovi sme len odpojili baterku a už to jede. Mal tam uvoľnený spoj na baterke, netuším prečo, no ale však uvidíme. Snáď už dojde, teraz už je oka. Svetenie nestíhame, ale možno sa dobre opijeme večer. Taká banalita, koľko problémov to urobí. Keď ma Adrian počuješ, tak tu sú dobré zakrutky, hej, len to neprežeň. Ten šrubovák si mi dal naspäť. Takže on ma počuje. To len ja som ostal odrezaný od sveta. Dúfam, že aspoň guľaš stihneme sa fajne napapať. A možno nás ešte farár pokropí, však dajakú omšu by mohol tam mať. 10 minút zatiaľ meškáme, ale Chmelnica už je tu. Už ju vidno tam za stromami. A ja som furt sám a odrezaný od sveta. A tu je kamera, tu musíme zastaviť. Tam na nás číha, na stĺpe. Pozor na hlavu, jo. Na moju. Ktorou prídeme do nebeskej vlasy. Si byla s ľuďmi, dá aby sme stále podporovaní tvojou prítomnosťou šťastlivo kráčali po cestách tvojej lásky. Motorkárov dużo, nie? Dnes. Pošveteno. Sa neobehuj. Chceš hodok? Mardzejší bol doteraz, pomalejší. Hello. Cia na Gausku, takže fajn sa. Ako super, za 30 €. Povedz zase. Tak ešte by som zjedol hodok. Legenda. Poďme, keď si študentu. Co? Už ktorý ješ? Štvrtý. Ticho buď, druhý. Krásne tu je prostredie. Nemáš horčicu? Čo mi trasli ruky, som mal stres. Na to dobrý si mal nápad. Lebo tie posledné párky sú vraj najlepšie. Hej? Čiže vymením. No nie sú dal šlak. OK, prišli sme trošku neskoro, ale nakoniec máme pokropené, máme posvetené. Motorok je tu do mári, koľko veľa. Vesmírna loď. Takže tak, posvetené je, všetci sú spokojní, najedení, ideme k motorkám a ideme sa previesť. Je fakt teplo a roztápam sa, takže poďme na jazdu.
Idete prvý? Jede! Nie, čakáte. Idete prvý? Ide sa cez dedinu? Ide. Po minule sa nešlo. Teraz sa už ide. No tak poďme. Cez dedinu mali ísť. Ježismária. Stále sa tam chodilo, ja neviem, kde zase ideme. A možno prejdeme. Len nie tak, jak sme si mysleli. Lebo tam zás je nejaký Tatar vpredu a nevie, že má ísť cez dedinu. No. A ty kde sedíš? Teda, kde ideš? Aha, už ťa vidím. Tak dúfam, že si užil chmelnicu. My ideme už, hej? Sme sa napojili. Čau, bratu! Ja som sa celý rok tešil, alebo respektíve celú sezónu. Nie celú sezónu, to je buď. Ja som sa celý rok tešil, že pôjdem cez obec, že si ju pripomeniem a zas niekto vpredu proste cez obec nešiel. A keďže som si myslel, že nikto nešiel cez obec, tak som nešiel ani ja. Super. Ten sa načáka, ne? Prestaň. Tam není semafor. Som mi zdržal. Hej, je. Stoj, čup. Jak som mu vynadal. Cešíš se? Bačík, hej! Bačíky sa tešili, že idú motorky. Možno oni letali na takých javoch. Ešte v 68. Fú, jak im tu šmerdzi, žumpa. Markon má novú NCčku. Fajnú. Oj, pozor. Neže si pes vyskočí. Koláčkov. To tu neviem, či som bol. Tu sa pečú koláče, podľa mňa. To kde ideme? Do Margecan? Veľmi dobre. Organizačne super cesta.
Podľa mňa sme zabludili. Netrub, lebo mne káre uši akože fakt v tom interkome. Marko, ideme do Červeného kláštora. Červený kláštor. To čo sme tu my spravili? My sme sa otočili na rozbitej ceste a teraz ideme naspäť? A druhý. Nice. A mám taký pocit, že Lukáš má nervy už. Šľapaj. Myslíš, že tu keď sú v dedine akože ľudia, hej, a že sa chcú ísť tak kde prejsť, že idú von. Myslíš, že... A few moments later. To dvaja sa stretli. Idem head. Vy! Všetkým vám chýbajú dva valce! Marko sa nešáli, bo benzín nemá. Gas. Môžeme ísť aj tu. Dávaj. Ideme na kávu a domov. Jaký fešak som, nie? Cipana. Vidíš? Na čo si takú veľkú motorku kúpil? Sa nevie z nej ani chodiť, vystúpiť. Ty. Tak tu ideme na kávy? Tešíš sa? Co? Cešíš sa? Češíš.